Andy, máme na dôležitú robotu, poď sa pozrieť. Počkaj, aby mohol vidieť. Mobil nechcieme. To čo je? Nespadol niekoho mobil? Čakal som, že to bude taká placka, to čo je? Treba to dorobiť, keby je. Hop! Stoj tam, ty hák. Dobre, teraz tvoj tam daj. Teraz ty, Andy. Čakaj, stále ten druhý. Aký? Ale ako On donesol 2 mobily na to. Tak, displej je pekný, no. Ukáž. To ešte bude volať. No ja, aha, vystriežaj, to poskladám. Monika, nechceš kúpiť mobil? 33 desiatku. Za pár korún. Aspoň na pivo by bolo. A to čo? Vidíš tu na rováte? Tak nemôžem to také veľké do koša hodiť. Počkaj, to si musíme hrať. Veď čo robíš si mobilom? Daj mi ho! Ticho. Čo tebe šibe? Ticho, lebo aj tebe zvlicieme. Také zbytočnosti. Ale tento dopadol krajšie. To máš vyklapačku teraz. No ale to taká hovadina. Bože! Ďaha tlačítka si mohol predať a Siemens môj chlap má pokazený vid. Nemohol si mi dať tie tlačítka, vidíš, aká... Nechceš Siemens pre muža? Nie. Kde to ešte takto? Či to, že Jaká si kyhara burda. Tam ešte raz takto. Aha, aký mi radostný, to pozri sa ja. Pozrite sa. Vytiahni to. Makáme. Lisujeme mobily, nechceš lisovať? Pozri sa, Zuzka, aha, telefóny. A to nie to vyzerá, ty koľko. Zuzka, počkaj na chvíľku tvoj mobil, na minútu, potrebujeme čosi. Ale čo? Nokia aj tak ako prežila. A tu nám vidíš, že Nokia sú kvalitné telefóny. Kam to do ktorého koša hodím?